Ako mám správne deťom umývať zubky? Poďme sa to spolu naučiť. V tomto videu si ukážeme, ako to robíme u nás doma. Bude trochu kecania, malinko teórie, ale čaká nás hlavne prax. Tak poďme na to. Ahoj, som doktorka Jarka, zubárka, ale hlavne mamina. Toto je kanál Šťastný zúbok a keďže sa v práci venujem hlavne deťom, touto formou by som rada posunula čo najviac vedomostí ďalej medzi vás, ktorým sa nedokážem osobne venovať. Umývanie zubkov je predsa hračka. Áno, je, len je potrebné to robiť poctivo. Naozaj nestačí bacnúť kilo pasty na kefku, spraviť puse penu a tešiť sa z príjemnej vône. Ide totiž o to, aby sme zo zubov doslova zošuchali bordel, ktorý sa na nich za dobu medzi umývaním zubov nazbieral. Deti a hlavne malé detičky ešte nemajú tak dobre vyvinutú motoriku, aby zvládli do detailu vyčistiť všetky plochy zubov. Takže maminky a oteckovia, neostáva nám nič iné, než zobrať všetko zas a znova do vlastných rúk. A tu prichádza kameň úrazu. Dieťa totiž nevie, prečo mu ideme napchať do úst plastový predmet alias kefku. Úprimne závidím rodičom, ktorí majú šťastie na pokojné detičky s dokoran otvorenou pusinkou. Aj keď u nás to už tiež tak vyzerá, že sme pri umývaní zúbkov idylická pokojná familia. Fú, toto obdobie moja pamäť poctivo vytesňuje, ale obvyklá realita je pláč, krík, kopanie, vrešťanie, občas doslova wrestling. Áno, je to čistý exorcizmus. 7 z 10 mamičiek, ktoré ku mne chodia do ambulancie, sa s tým úplne stotožňuje. Takže vy, čo ešte len bábo čakáte, nemajte krásne ilúzie a vy, čo s tým aktuálne bojujete, nemyslíte, že len u vás je taký horor. Keď sme sa u nás dopracovali k uspokojivému výsledku, tak nám to trvalo približne 3 roky. Prešli sme si uvrešťaným peklom, kým sa nám to v hlavičke upratalo a zrazu z ničoho nič. Jedného dňa akoby uťalo a deti si zrazu same pýtajú, aby sme im umýli zúbky. Boli lepšie dni, ale boli aj dni, kedy by ste na nás volali sociálku pre porušenie práv dieťaťa. Ako som mu spomenula, dieťa nevie, prečo mu idete s cudzými predmetmi každý deň do pusy. To sa naučí až neskôr, keď to z ním nevzdáte a spoločne sa cez to búrlivé obdobie preplavíte. Potešivá správa je, že k takému výsledku sa vieme všetci dopracovať. Keď sme to dali doma my, dáte to určite aj vy, len je potrebné vydržať. Správne umývanie zúbkov začína práve výchovou a v tomto smere neschvaľujem liberálny prístup k výchove. Nenechávam voľbu na mojich deťoch, či si akurát chcú alebo nechcú umývať zúbky. Jedného dňa naozaj pochopia, prečo je to potrebné a že je to pre ich dobro. Takže ako na to, aby to nebolo iba o navoňanej puse, ale o naozaj umytých zúbkoch. Numero uno! Strava, alebo lepšie povedané, načasovanie. Samozrejme, zúbky umývame po jedle, ráno po raňajkách, predtým než vyrazíme do škôlky, aby umývanie malo čo najdlhší efekt. Večer samozrejme po poslednom jedle, čím tesnejšie pred spaním. Pokiaľ sme ešte vo fáze, kedy je umývanie horor, tak sme sa snažili zúbky umyť čo najskôr, aby sme deti ukľudnili a išli pokojne spať. Teraz už máme doma rutinu, umyť zúbky, vypíšať sa, zasnúť svetlo a spať. Po druhé, psychologická príprava. Pre dieťa je fajn, keď vie, čo sa bude diať, čo môže očakávať a aký bude výsledok. A že skrátka si musí umyť zúbky, že toto je časť dňa, ktorú nie je možné obabrať. Pravidelnosť nie je len denná, ale aj časová. Trojka, poloha. Toto je protip pre všetkých, čo práve sledujú. Túto pasáž som sa pokúsila nahrať čo najautentickejšou formou a... Deti sú deti. Skrátka ide o to, že štandardne si zúbky umývame na gauči alebo v posteli, ale pre účely tohto videa sme si to dali takto v štúdiu na zemi, lebo tu máme lepšie svetlo. Mám tu svoju šarmantnú asistentku Sofiu. Pozdrav sa. Dobrý deň. Tak, a ideme na to. Keď umývame zúbky, sadnem si na podložku s rozkročenými nohami a dieťa mi dá hlavu do lona. Mám tak dobrý výhľad a kontrolu nad všetkým, čo sa deje. Presne v takejto póze sa pracuje aj v zubnej ambulancii a má to skrátka svoje dôvody. Vidím krásne všetky dolné zúbky a keď sa trošku nakloním, tak zase aj tie horné. Ľahko si kontrolujem pohyb kefky a všetky plôžky zubov. Viem si pohodlne natiahnuť líčka alebo otiahnuť jazyk, prípadne fixovať bradu. Zároveň mám dobrú kontrolu nad dieťaťom, keď trúcuje, pritlačím nohy a keď sme vo fáze vzdoru, tak nohami dokážem držať ruky. Tak áno, presne tak. Tak toto bolo, keď sme boli úplne maličky, pripomínalo to MMA zápas.
Čiže ja som si fixla Sofiu stehnami. A keď veľmi bojovala, tak som jej ešte zacvakla takto s nohami nohy. Niekedy sme to museli robiť dvaja, jeden umýval zúbky, druhý držal nohy. Takto to ide najľahšie. Ľahko sa mi s dieťaťom komunikuje, máme dobrý očný kontakt. Počas umývania zúbkov je totiž fajn veľa sa rozprávať. Či už riešime, čo sa stalo počas dňa, či sa niečo pekné snívalo, rozprávame si príbehy, ale dobre funguje aj detailne hovoriť, čo a prečo práve robím. Aspoň teda moje deti to z nejakého dôvodu naozaj zaujíma a tak chápu naozajstný zmysel toho, čo práve robíme. Super! A koniec! Parádička, daj ťap! Tak, 4 je technika. Toto je najdôležitejšia časť. Znova pripomínam, kefka, pasta, pobeháme po zúbku a hotovo. To nie je správna cesta. Pasty stačí málinko. Ideme zúbky umývať, nie ich iba navoňať. Musíme byť detailisti, pričom to nie je naozaj také zložité, ako sa to občas prezentuje. Sama neznášam akademický popis veci, taká technika, hen taká technika, potom bežný človek naozaj nevie, o čo ide. Ďalší protip je detektor plaku. Je to taká farba, ktorá zafarbí hlavne špinu na zuboch. Tak vidíme, kde sme zúbky ešte poriadne nedočistili a teda umývame, dokiaľ na zúbkoch neostane žiadna farba. Zámerne sa v tomto videu vyhýbam detailnému popisu pomôcok. Podstata je totiž v tom urobiť to poriadne a je vlastne jedno akou kefkou alebo pastou. Lebo úprimne, minule som ostala trochu vyvalená, keď som videla účet za pomôcky, ktoré doma používame a nechcem, aby ostal niekto odradený tým, že ja na tieto srandičky predsa nemám. Nie, ide hlavne o poctivosť a vytrvalosť. Pomôcky iba pomáhajú. Takže toto je môj ďalší šarmantný asistent, Rúžový panter. Čaute! Základ je na nič nezabudnúť. Je jedno, odkiaľ začnem, nesmiem zabudnúť umyť zúbky. Hore aj dole, vpravo aj ľavo, na všetkých plôžkach. Manžel používa fintu 4, teda po každej ploche zuba prejde aspoň 4 krát, reve mu do toho AC/DC a predstavuje si, že vlastne hraje na gitaru. Raz darmo, niektoré deti budú navždy deťmi. Ja to mám podelené trošku inač. Začínam tým, že umyjem priestor medzi zubom a ďasnom. Viete, taká tá riha, odkiaľ zub vyrastá. Jemne krúživým pohybom. Rozhodne kefkou nedriem rýchlo dopredu a dozadu. A potom prejdem po každej ploche zuba aspoň 9 krát, tak aby som prešla po celej plôžke. Plôžka od lička, od jazyka, vpredu aj vzadu, rovnako aj z vrchu. Systematicky, zúbok po zúbku. Panter má na seba zúbky natlačené, ale niekto má výhodu v tom, že sú medzi zúbkami medzery a vtedy urobí veľkú časť práce samotná kefka. Pokiaľ sú zúbky na seba natlačené, je potrebné umyť aj medzizubný priestor. Voilà, nitka alebo šablička, postupne skúšame aj medzizubné kefky. Ale s medzizubkami pozor, aby ste dieťaťu neublížili a náhodou ho od umývania neodradili. Celý tento proces trvá okolo 4 minút. Ak to ide rýchlejšie, no možno niekto niekde podvádza a je fajn si pripomenúť, že ide hlavne o dôslednosť a pravidelnosť. That's it! Je to naozaj také jednoduché. A ak ťa zaujímajú ďalšie témy ohľadom ústneho zdravia, daj odber na kanál. Čau pa! Ale s medzím zub...